Biela krajina, hrajúce sa deti so snehom, to je neklamný znak, že prichádzajú Vianoce. Presne o mesiac sa rodiny stretnú pod ozdobeným stromčekom. Práve z tohto dôvodu zorganizovalo občianske združenie Lada v skanzene Bane Starošek svätých Banskej Hodruši tvorivé dielne pre deti, ale aj dospelých, ktoré nazvali tvorenie tradičných vianočných ozdôb. Tým, že vlastne v minulosti tí naši predkovia nemali také vianočné ozdoby, ako máme teraz, že mali gule, ale mali viac menej sa stromčeky zdobili tým, čo bolo, čiže jabločkami, orieškami, šiškami. Tak my sme chceli tiež detičkám, keďže to je naša budúcnosť a mali by aj oni vedieť o tej našej histórii, tak sme im chceli priblížiť, že ako si vlastne tí naši starí rodičia zdobili tie stromčeky, tak sme sa snažili tvoriť z tých prírodných materiálov, ako sú šišky, žalude. Deti mali na výber z desiatok rôznych materiálov, sušených plodov a ovocí, pierok a semienok. Mladším pomáhali maminky, staršie už tvorili samé. Ja robím takú ozdobku, že na stromček, tak aby som si spomínal Nikoláša. No a čo to bude za ozdobka? Čo to robíte s maminou? Vianočná. Eliška, ty si prečo sem prišla? No si prišli vyrábať vianočné ozdoby na stromček. No a čo teda vyrábaš? Vyrábam stromček, ešte nakreslím sneh, aj kostol nakreslím. Som si vybrala kartón a z toho budem robiť takú ako keby hviezdu a to si zavesím na stromček. Dobre, a na takejto akcii, na takomto niečom si poprvýkrát? No, ani nie. A teda chodievaš na takéto? Luky, ty si sem prišiel poprvýkrát, alebo chodievaš? Prišiel som prvýkrát. A prečo si prišiel? Mamina chcela. Rodičia samozrejme vždy v takýchto prípadoch zohrávajú veľkú úlohu pri vedení a smerovaní svojich detí a ich záujmov. Máme radi Vianoce, tú atmosféru pred Vianocami, vianočné trhy a podobne. No a dozvedeli sme sa o tejto akcii, tak sme prišli, lebo snažíme sa viesť deti k tomu, aby poznali také tradície, aby mali radi zvieratka a podobné veci, nielen také tie moderné a komerčné, tak z toho dôvodu. Zvykneme chodívať aj keď je modelovanie, chodívame aj sprievod, keď bol Lampiónovi teraz nedávno, tak tiež boli deti. A viac menej takéto akcie zvykneme chodiť. Baví nás to. Viac menej sme vytvorili len priestor, tak aby vlastne tie deti mali nejaké tie vyžitie, lebo v súčasnej dobe mám pocit, že sa málo ľudia stretávajú. A aj toho tvorenia. Ja keď som bola dieťa, tak sme si zvykli s maminkou alebo so starou mamou v rámci rodiny, ale nielen v rodine, ale aj susedov, čo sme si zvykli stretnúť a robili sme si aj takto vianočné ozdoby, alebo sme spoločne piekli perníčky a iné vianočné pečivo. A takúto atmosféru som vlastne chcela vniesť aj do tejto akcie. Je to také voľné, nie je to naozaj kurz, je to také voľné tvorenie, voľné plynutie v tej vianočnej atmosfére. Komu sa táto predvianočná atmosféra zapáčila, občianske združenie Lada pripravila už na túto sobotu ďalšiu akciu, tentoraz v Žarnovici na sídlisku v podniku za základnou školou, ktoré dali názov Adventný láskyplný trh, kde sa odprezentujú a kto bude chcieť aj predajú vlastnoručne vyrobené výrobky.